Čau, vítaj pri ďalšej sérii videí. Tentokrát si rozoberieme logaritmickú funkciu. Čo to vlastne je vo vzťahu k skúmaniu zmeny nejakého tvaru? Aké má vlastnosti a ako vyzerá? Tak poďme na to. Mám tu pripravené tvary alebo tvar a jeho zmeny vzhľadom k prípadom. Treba si všimnúť, že prípady začíname číslovať od trojky. Môže sa napríklad stať, že skúmaš nejaký jav, ale už nabehneš do skúmania toho javu alebo zmeny nejakého tvaru v nejakom procese. Nezačneš od nuly, začneš od povedzme tretieho dňa alebo tretieho týždňa alebo tretieho mesiaca. Takže to je prípad 3. Teda nevieme, čo sa dialo predtým, vieme od trojky, že to bola jedna gulička. Prípad 4 sa skúma ťažko, pretože nemá nejakú peknú hodnotu, ale máme prípad 5, kde sú dve guličky. Dve pekné celé guličky. Prípad 6, 7, 8 tiež nevieme, ako vyzerá, lebo je to také trošku zahmlené a nie sú to pekné, povedzme, čísla, nie sú to pekné celky, ale vieme, že prípad 9 má 3 guličky. Takže vidíme, že od prípadu 3 do prípadu 5 ten tvar sa zmenil o jednu celú guličku, teda preskočilo to jeden prípad navyše, ale od prípadu 5 po prípad 9 preskočil ten tvar 3 prípady a pribudla rovnako jedna gulička. To znamená, tá zmena toho tvaru spomaluje. Hej? Čiže to je to nejaká pomalšia a spomalujúca zmena tohto tvaru. To znamená, 4 guličky budeme asi hľadať niekde oveľa ďalej ako 11, 12, 13 a tieto hodnoty budú niekde ďalej. Tak poďme to skúsiť preskúmať. Prvá vec, čo je dôležité pri takýchto veciach spraviť, je kategorizovať si jednotlivé fázy tej zmeny najlepšie pomocou tabulky. Takže prvý riadok tabulky budú prípady. To budú prípady. A druhý riadok tabulky to bude počet guličiek. Počet guličiek, aby sme boli takí celkom verní a presní, tak to aj vizualizujeme. Tak. Takže prípad číslo 3, budem ukazovať druhou rukou, lebo v prvej držím pero. Tak sa to zle ukazuje. Takže prípad číslo 3 má jednu guličku. Napíšeme jednotku. Prípad číslo 4 nepoznáme, ten vynechám. Ten nebudem do tabulky uvádzať, dám tam prázdne miesto, aby bolo vidno, že proste niečo preskakujeme. Prípad číslo 5 obsahuje dve guličky. Prípad číslo 6, 7 a 8 tiež nepoznáme v tejto chvíli, respektíve nedá sa vyjadriť pekným nejakým číslom. Je tam povedzme nekonečný desatinný rozvoj a zapísať to pomocou zlomku alebo nejakým zaujímavým spôsobom je náročné. Preto hľadám prípad, kde ten počet guličiek je pekný. A to je prípad číslo 9. A to sú 3 guličky. A potom pôjdeme ďalej do nekonečná, kde budú prípady 10, 10,1, 10,2, 11,43. Proste všetky reálne prípady. A nakoniec bude prípad X. To znamená všeobecný nejaký vzorec, pre ktorý nájdeme predpis Y rovná sa niečo. Hej. S tým, že tento tvar ako rastie, ten prípad voči počtu guličiek, tak je nejaký vzťah. Majú vzájomný vzťah prípady a počty guličiek. Ako sme už povedali v iných sériách, tento vzťah sa v matematike nazýva funkcia. A tú funkciu označme f. Pretože v tomto prípade máme jednu jedinú funkciu a začíname od prvého písmenka slova funkcia, teda f. Takže funkcia f bude určená nejakým predpisom, ktorý bude nakoniec ležať, dám trošku hrubšiu, nakoniec uvedieme tu v tomto, tejto časti. No a čo vlastne tie riadky tej tabulky znamenajú? Tento prvý riadok, to sú tie x-ové hodnoty, tie hodnoty, ktoré definujú ten tvar. Inak povedané, je to definičný obor funkcie f. A tento druhý riadok tabulky, to sú už hodnoty, ktoré nadobúda ten tvar.
To znamená, je to obor hodnot. HF. Háčko ako hodnotový, Dčko ako definičný. No, poďme skúsiť preskúmať, čo sa vlastne v tých prípadoch deje. Takže je pomerne náročné nájsť vzťah, povedzme, čo musím urobiť s tou trojkou, aby som dostal jednotku. Čo musím urobiť s tou 5, aby som dostal 2 a čo musím urobiť s tou 9? No 9 deleno 3 je 3, to je jasné, ale 5 deleno 3 nie je 2. 5 deleno 2 je 2 a zvyšok 1. 3 deleno 1 je 2, je 3. Takže je tam to pomerne náročné nejakým spôsobom odhalovať vzťah prípadu k počtu. Mne napadá ešte jedna vec. Skúsi to otočiť. Čo keby sme skúmali počet guličiek, počet týchto guličiek a vo vzťahu k prípadu. Čiže počet guličiek 1 je prípad 3. Potom máme počet guličiek 2, to je vlastne tento, je prípad 5. Ja to ešte takto trošku posuniem. A dám tam to slovo prípad. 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 Aby to bolo jasnejšie. No. Takže počet guličiek 2 je prípad 5. Poďme počet guličiek. Ďalší, ktorý poznáme, to je trojka. Zadať do toho. Takže počet guličiek 3. Aký to je prípad? Prípad 9. No, a teraz poďme skúmať tie čísla, lebo vidíme, že počty tých guličiek pekne rastú. Počet guličiek 1, 2, 3. Čiže mohli by sme pokračovať ďalej a predpripraviť si to na počet guličiek 4 a 5. Čiže 4 a 5. A skúmať, čo sa bude diať s tým prípadom. Tak. No. Ako by sme mohli rozpísať trojku? Povedzme 1 plus 1 plus 1. Také prvé, čo mi napadlo. Peťku môžeme rozpísať povedzme 2 plus 2 plus 1. No, to vyzerá celkom obstojne. Čo napríklad 9? 3 plus 3 plus 3. Ale tam nejaký pattern nevidím, lebo tu mám síce jednotku na konci, ale tu už vypadla. Nevidím tú jednotku tam. Takže čo by som mohol urobiť ďalšie s tými číslami, je skúsiť niečo s tou trojkou na konci urobiť, aby som tam dostal jednotku. Skúsim, ja ju zmažem a napíšem tam tú poslednú trojku ako 2 plus 1. Dobre, už tam mám to plus 1, ale tá dvojka mi zase vyskakuje pri 9 a 5, ale pri jednotke nie. Ale môže. Môže. Čo keby sme urobili takú vec, že toto 1 plus 1 napíšeme ako 2 plus 1. Už tam máme dvojky plus 1. Tu síce nemáme nič, ale tu máme potom dvojku a 3 plus 3 je 6. Dá sa s tým niečo robiť? Zatiaľ nevidím, čo sa deje. Takže musíme tie čísla nejakým iným spôsobom preskúmať. Dobre, tu mám 2 plus 1. Čo môžem urobiť tu? No, skúsim napísať toto ako 2 plus 2 je 4 plus 1. OK, máme 4 plus 1. A tu nám napíšeme, tá jednotka tu ostáva a toto zvyšné je 8. 8 plus 1. No, ja si vyznačím, čo už vidím. Vidím tu dvojku, vidím tu štvorku a vidím tu osmičku. Čo sú to za čísla? 2, 4, 8. Vždycky sa deje to, že ich ako keby zdvojnásobím, čiže krát 2. Krát 2. Hej. Ďalšie číslo by asi bolo tiež krát 2 niekde tu. Čiže tam by bolo 16. A vidím aj to, že tam máme
plus 1 ako konštantu, stále plus 1. Takže ja predpokladám, že prípad pre 4 guličky bude rovný 8 krát 2 je 16 plus 1. Čiže to bude prípad 17, predpokladám, že to bude. Aby sme boli farebne presní, ešte zvýrazním tieto jednotlivé hodnoty. Tak, čiže predpokladám, že to bude toľkoto. A čo napríklad pre počet 5 guličiek, ktorý prípad to bude? Prípad nevieme ešte aký, takže musíme zobrať túto 16, vynásobiť ju dvojkou, alebo vynásobiť ju dvojkou, zdvojnásobiť. A získame tak, 16 krát 2 je 32 plus 1, čiže 33, je to prípad 33 by to mal byť, podľa všetkého. Ak sa nemýlim, tak by sme sa mali o chvíľku dostať aj k všeobecnému vzorcu. Vďaka tomuto vidím, že asi to sedí, ale nemám to overené, lebo nevieme, čo je medzi tým, nevieme, čo sa tam bude vyskytovať. Takže musíme ešte nejakú úvahu nad tým absolvovať.